tomto videu si ukážeme novinky z Adve3D 2015 SP. Prvým vylepšením je inteligentné posúvanie vlastností z jednej operácie do druhej. Vlastnosti v jednej operácii si označíme pomocou kontrolu. Klikneme ľavým tlačidlom a toto ľavé tlačidlo stále držíme a ťaháme vlastnosti do vlastnosti ďalšej operácie. Automaticky nám to prebralo vlastnosti jednej operácie do vlastnosti druhej. Ďalším vylepšením je neprerušovaný rez pri dokončovaní. Vidíme operáciu vytvorenú vo verzii 2014 a vidíme, že operácia je prerušená. Keď si zobrazíme tú istú operáciu vytvorenú vo verzii 2015, vidíme, že dráhy sú plynulé a neprerušované. Ďalším vylepšením oproti verzii 2014 je kontrola osí v Z úrovni. Keď si zobrazíme Z úroveň vytvorenú vo verzii 2014, keď si to zobrazíme v ľavom pohľade a dáme pravým tlačidlom oviežiť dráhu, vidíme, že nástroj je kolmo v osi Z. Keď si dáme oviežiť operáciu z verzie 2015, tak vidíme, že nástroj je naklonený pod určitým uhlom. Táto voľba nebola dostupná vo verzii 2014. Keď sa pozrieme do parametrov, tak v pokročilých vlastnostiach máme řízení os a typ osy je vertikálny. Je to to isté ako vo verzii 2014. A keď si otvoríme ďalšiu operáciu, tak vidíme, že tam je nájsť naklopení a uhel naklopení 10 stupňov. Ďalším vylepšením je výstup v cykloch. Vidíme tu jednotlivé operácie, čiže G71 pozdĺžne hrubovanie, G72 priečné hrubovanie, G73 kopírovanie tvaru, G75 je zápich, G75 je ďalší zápich a G74 je čelný zápich. Keď sa pozrieme do parametrov operácie, vidíme, že tu je nastavený výstup cyklus. Keď dáme pravým tlačidlom vytvoriť výstup a vytvoríme si výstup na plochu, súbor NC kódu, tak vidíme, že výstup máme v G71. Keď si upravíme túto operáciu, dáme typ výstupu nie cyklus, ale užívateľský a urobíme výstup NC kódu, tak máme ten výstup tak ako v predchádzajúcich verziách rozpísaný do riadkov. Ďalším vylepšením je nejednotný krok v operácii odsazení 3D. Čiže môžeme v parametroch meniť veľkosť kroku, dáme 0,5, dáme počítať, čiže zmenil sa nám krok v Z. Keď dáme 1, tak sa nám zase zmenil veľkosť kroku v Z. Keď dáme 50% a Z hodnota kroku, tak dráhy máme ďalej od seba. Ďalšie vylepšenie sa týka výstupu operačného listu. Čiže dvojklikom robíme výstup na plochu, seznam operácií
Operačný list má úplne novú šablónu. Táto šablóna sa dá upravovať veľmi jednoducho. Keď si ju otvoríme na C, Program Files, Resource, output dev, HTML template, default. Vlastne môžeme to upraviť pomocou Wordu. Čiže dáme pravé tlačidlo, otevřít v programu Word a môžeme tu upravovať jednotlivé premenné a taktiež jednotlivé popisy.